V minulom dieli ste videli to, ako sme postavili túto nádhernú farmu, a v tomto videu vás víta Neji a dneska si postavíme zase niečo nové. Hoďte like a odber a my ideme na video. Jo ľudia, Neji, vítam vás pri novom videu z našej Minecraft Berak série. Toto už poznáte, ale z našej Minecraft Berak série počkať číslo 2. A toto je druhý diel tejto série. A sorry, že tak dlho som nevydával videa. Mal som pauzičku. Občas musím stopnúť. Ale už mám aj nápady na videá, mám všetko zoradené. A dneska si povieme jednu veľkú, neúplne tak veľkú, ale jednu super vec pre vás. Pre mňa trošku náročnejšiu, ale to nevadí. A dneska si znova niečo postavíme v Minecraft Berak sérii. Sorry, fakt sorry, keď ste niekto niečo písali do komentárov, že som neodpovedal. Hlavne ty, Joži, čo si som mi stiažoval. Sorry, fakt, je mi ľúto, ale už budem odpísať na komentáre. No, takže keď budete chcieť, budete mať nápad, čo postaviť v tejto sérii, tak kľudne napíšte do komentárov, fakt, môže to byť hocičo. Takže ľudia, vítam vás pri novom videu, tentokrát už oficiálne tu z nášho domu. A v tomto videu budeme robiť jednu veľmi nečakanú vec. No, hej. A budeme stavať prístav, lebo ten sme stavali aj v minulom videu. A tento prístav, bude to proste normálny prístav. Ja si ešte naťažím trošku, fakt trošku dreva. No, takže máme naťažené drevo a v tejto chvíli, inak zničila sa mi sekera, ale to nevadí, lebo podarilo sa mi naťažiť dostatočný počet dreva, ale ja podľa mňa myslím, že ešte bude mi treba ťažiť to drevo. Takže inventár máme dokonalo vyprázdnený a môžem sa ísť rovno vyspať. Takže sme vyspaní, inventár máme vyprázdnený, môžeme ísť makať, nemusíme ani zatvárať dvere, nemá sa mi tam kto vlúpať, nesme na Slovensku. No, a v tejto chvíli, niekde tu by som chcel mať ten prístav, tu by sa mi to páčilo, ale ja by som šiel ešte na obhliadku a išiel by som sa pozrieť, kam by som ho mohli dať. Takže je to tam fakt pekná zátoka. Ja by som to tam videl všetko pekne vobchať, akurát, aha, prečo neviem vyskočiť, by ma zaujímalo. Aha, už vidím. No, ideme sa ešte pozrieť sa. Takto si zo mňa robíš prču. Takto si zo mňa robíš prču. Ok ľudia, tak tamto ide akože bez váhania. Okamžite to ide sem. Tak to vyzerá, že mega dobre. Takže ľudia, práve mi napadlo, ako to urobíme v tejto tu roklinu, to môžeme nazvať, čo sme našli. Tak to vyzerá, že niečo. Takže to tu ako úplný maďar budem niečiť rukou, ale to nevadí. Nepríde vám tu niečo divné? Mňa trošku tá myška. Takže teraz si predpokladám malý timelapse, ako som všetko toto tu stavial. A teraz to ideme takto vyplniť. No, ale aby som vám ukázal. Jejda, čau pes. Čus, jak sa máš, bro? Ja, to znelo ako fajn. No, ale teda, ja mám úplne, že dokonalú predstavu, jak toto bude vyzerať, hej. Takže tu bude takto cestička, to bolo, aby som to spojil, chápete, spevnil.
som šikula. No, takže toto tu musíme vykopať. No, a tu takto na tomto mieste, tu budú vecka. Tu bude proste vecko. Takto prejdete okolo a tu, no áno, sa strepem do vody. Tu takto môžete vidieť molo. Nádherné. A tu bude budova, ktorú ešte idem dostaviať. No a to, čo momentálne vidíte, je timelapse, ktorý je zrýchlený 40,6 krát a aj tak trvá 30 sekúnd, takže si môžete vypočítať, koľko som. A prišiel čas na môj veľký oznam a to je, že odteraz budú vychádzať videá každý piatok, ak sa podarí, o 7 a teda o 5, ak sa nepodarí, tak napíšem, ale píšte každý piatok o 5, píšte si. Yes, ľudia, je to tam, máme dostávané toto ohraničenie domu. Prosím vás, dvere pustím vonku. A už sa mi to fakt začína sekať, už to robím, že 2 hodiny reálne. A pozerajte, vidíte, jak sa mi to seka, pozerajte na to, jaká to je nádhera. Už aj strechu som začal robiť, ideme pokračovať. Ok ľudia, v tejto chvíli idem späť tam a ukážem vám niečo. No pozrite sa na to, už to je celé hotové, už stačí iba vnútro. Ok ľudia, my sme sa v tejto chvíli blížime ku koncu toho videa. Na konci, úplne na konci bude, že jak to na konci bude vyzerať ten dom. Ale ja vám ďakujem, že ste tu so mnou boli, ste fakt super. Ste najlepšia komunita, jaká tu je. Síce vás vôbec nie je veľa, ale to mi vôbec nevadí. A teda takto nejak ten prístav vyzerá.